Vitajte v našom návode určenom na nastavenie profilu farmy na portáli odfarmara.sk. V tejto sekcii môžete zadávať alebo aktualizovať dôležité informácie ako názov farmy, lokalitu, popis, kategórie a kontakty. Nezabudnite uložiť všetky zmeny, aby váš profil obsahoval najnovšie a čo možno najkompletnejšie údaje a pomohol vám tak zviditeľniť sa na portáli odfarmara.sk. Do nastavenia profilu farmy sa dostanete jednoducho. Prihláste sa do vášho účtu a cez horné menu kliknite na sekciu Profil. Teraz si poďme nastaviť základné údaje o farme, obchode alebo prevádzke. Predtým, ako vytvoríte vašu prvú ponuku, si musíte nastaviť profil vašej farmy, obchodu alebo prevádzky. Poďme sa spoločne pozrieť na to, ako to urobiť. Toto nastavenie robíte len jedenkrát i hneď po registrácii na portáli od farmara. Vyplňte názov vašej farmy, prevádzky alebo obchodu. Vyplňte vaše meno. Napíšte stručný popis o tom, čo vyrábate alebo produkujete, v dĺžke maximálne do 100 znakov. Nemajte obavy, portál od farmara kontroluje počet znakov za vás. V tejto časti formulára sa môžete viac rozpísať o vašej farme, podnikaní, pestovaní či obchode. Dajte si záležať, aby popis farmy, obchodu alebo prevádzky obsahoval pravdivé a užitočné informácie pre vašich potenciálnych zákazníkov. Do popisu neuvádzajte telefónne čísla ani e-maily. V počítači alebo v mobile si nájdete vhodný obrázok. Bude slúžiť ako vaše profilové foto. Vyberte si zaujímavú fotografiu vašej farmy, zvierat, produktov z vášho mobilu alebo počítača a nastavte ju ako úvodné foto. Nastavte si kontaktné informácie, kde sa nachádza vaša farma, obchod alebo prevádzka. Uvádzajte adresu, kam budú prichádzať záujemci o vaše produkty a teda by mala fungovať ako výdajné miesto. Táto adresa je verejne dostupná na portáli odfarmara.sk. Zadajte telefónne číslo, na ktorom vás môžu kontaktovať vaši zákazníci. V ďalšom kroku si nastavte e-mailovú adresu, na ktorú vám budeme z portálu od farmara posielať objednávky a informácie. Ak máte u nás zakúpený platený balík, objaví sa vám v profile aj možnosť odkliku priamo na váš web. Pre viac informácií o platenom balíku a jeho výhodách nás prosím kontaktujte na info@odfarmara.sk. Ak máte platený balík, vyplňte prosím vaše fakturačné údaje. Tieto informácie nie sú povinné. Ak je vaša spoločnosť, farma, obchod alebo produkt držiteľom zaujímavého ocenenia, pridajte ho. Zobrazí sa priamo vo vašom profile. Poloha vašej farmy, obchodu alebo prevádzky je veľmi dôležitý údaj, preto je potrebné ho pridať do vášho profilu.
Môžete to urobiť manuálne alebo nechať systém, aby tieto nastavenia urobil sám. Automatické pridávanie vám ponúkne zoznam adries, vyberte si tú najrelevantnejšiu. Tá určuje v systéme polohu vašej farmy, prevádzky alebo obchodu. Zadajte doplnkové informácie o vašej farme, prevádzke alebo obchode podľa toho, aké možnosti poskytujete. Teraz si nastavte otváracie hodiny. Zákazníci ich uvidia po kliknutí na profil vašej farmy. Ak otváracie hodiny nenastavíte, v systéme odfarmara.sk sa budete zobrazovať ako zavretá farma, obchod alebo prevádzka. Dajte vedieť vašim zákazníkom, kedy k vám môžu prísť. Zvoľte si hashtagy, ktoré charakterizujú vašu výrobu alebo produkciu. Vyberte kľúčové slová produktov a vaši zákazníci si k vám nájdu cestu oveľa rýchlejšie. Vyberte produkty, ovocie alebo zeleninu, ktoré pestujete alebo predávate. Určite nezabudnite uviesť produkty, ovocie alebo zeleninu, ktoré pestujete počas celého roka. Tieto parametre sú súčasťou vyhľadávacieho algoritmu, ktorý vašu ponuku môže zobraziť na popredných vyhľadávacích miestach a privedie k vám tak nových zákazníkov v krátkom čase. Keď pridáte kategóriu, môžete k nej pridať aj príslušný tag. Produkty môžete počas sezóny ľubovoľne obmieniať, aktualizovať, pridávať alebo ich odoberať. Profil si uložíme. Po schválení je váš profil ihneď viditeľný pre užívateľov portálu odfarmara.sk. Ak je všetko v poriadku nastavené, zobrazí sa zelená notifikácia. Teraz sa poďme pozrieť, ako vyzerá nastavený profil. Presne takto ho uvidia vaši budúci zákazníci.
Gratulujeme! Profil máte nastavený a môžete začať pridávať vaše prvé ponuky. Ďakujeme vám za sledovanie tohoto návodu. Nezabudnite si pozrieť ďalšie návody na našom blogu, kde nájdete užitočné informácie. Tým od farmara.sk